Megkérem František Mikloska urat, legyen szíves elmondani köszöntő beszédét. Poprosím pána Františka Mikloska, aby predniesol svoj príhovor. Excelencie, milí priatelia. Excelenciáš uram, tisztelt hölgyeim és uraim. V čom spočíval zápas s totalitnou mocou v Československu v rokoch 1948 až 1989? Ak by som mal na to odpovedať jednou vetou, tak porušovanie tabu, ktoré svojimi skutkami a slovami nastolovala komunistická moc. Pre porušovanie tabu išli 10 000 ľudí v rokoch 1948 až 1968, ale i neskôr do väzenia. Porušovanie tabu listami disidentov, podpisovými akciami veriacich, publikáciou hnutia ochranárov, slovenských ochranárov Bratislava Nahlas, sviečkovou manifestáciou v roku 1988 a podobne, sa písali statočné dejiny Slovenska v rokoch komunizmu. Tak v tomto zmysle chápem ako tému, o ktorej nemôžno ani diskutovať, nie to ešte mať iný názor. Každé tabu ale brání dialógu a demokratickému životu. Hneď po novembri 1989 som sa z politickej pozície, ktorú som zastával, zasadzoval o slobodnú diskusiu a hľadanie pravdy pre mnohé bolestivé témy našich moderných dejín. Takto sme prijali v Slovenskej národnej rade uznesenie, ktorý sme sa ospravedlili židovským spoluobčanom za židovské deportácie na Slovensku počas druhej svetovej vojny. Rovnako sme prijali uznesenie slovenského parlamentu, ktorým sme v súvislosti s odsunom slovenských Nemcov zo Slovenska odsúdili princíp kolektívnej viny. Hľadali sme tiež na parlamentnej úrovni cesty k slovensko-maďarskému porozumeniu. A spomeniem ešte vedeckú konferenciu, ktorú spolu organizoval slovenský parlament na tému života a pôsobenia slovenského prezidenta Jozefa Tisa. Istotne jednou z takýchto tabu tém na Slovensku je aj postava politika Maďara žijúceho na Slovensku Jánoša Esterházyho. Prvýkrát som o ňom písal v samizdate Hlas Slovenska, ešte za komunizmu samozrejme, v auguste 1988 pod pseudonymom Marek Bohuň. Podal som v ňom svedectvo o väzení Jánoša Esterházyho v Rusku a v Československu, ktoré mi vyrozprával jeho spoluväzeň katolícky kňaz Jan Mastyliak, ktorý bol odsúdený na doživotie. V marci 1991, keď jeho dcéra Alica Esterházy Malfaty navštívila prvýkrát Bratislavu, som toto svedectvo zopakoval v dome svätého Martina. Zrejme aj preto to pri 100. výročí narodenia Jánoša Esterházyho mi bola v marci 2001 v maďarskom parlamente udelená pamätná medaile Jánoša Esterházyho. Jánoš Esterházy bol po roku 1918 najvýznamnejší maďarský politik v Československu. Nie je možné ho vymazať z dejín Československa, Slovenska i Strednej Európy. Na jeho tému sa po novembri 1989 napísalo viacero historických i publicistických článkov. Vedie sa o ňom často búrlivá diskusia. Ja som o ňom podával skôr počuté svedectvo, že v ťažkom väzení sa správal ako hlboko veriaci človek a zomrel vo väzení v povesti svetosti. Pri niektorých príležitostiach som sa samozrejme nevyhol ani politickým aspektom jeho života. Ale o to viac chcem pozdraviť túto medzinárodnú konferenciu na Nitrianskej univerzite Konštantína Filozofa v meste, v ktorom blízkosti Jánoš Esterházy žil a v ktorom v pretuche svojej smrti sa vo väzení aj zomrieť.
Táto vedecká konferencia je dôkazom demokracie, humanity, narúšaním tabu a hľadaním historickej pravdy alebo aspoň približovaním sa k historickej pravde o živote a pôsobení Jánoša Esterházyho v Československu. Len v takejto atmosfére dialogu možno budovať slušnú a demokratickú spoločnosť, ako na Slovensku dúfam, všetci chceme byť. Verím, že dnes budeme počuť mnoho zaujímavých referátov. Ďakujem.